Ani sa ma nespýtaš, aký som mala deň? Aký si mala deň, Mici? Predstav si, stala sa taká vtipná vec. Baby v kancli začali ukazovať fotky z dovolenky. A ako to mestečko sa mi zdalo povedomé, tak si predstav, že sme zistili, že sme bývali v rovnakom čase na rovnakom mieste. A ešte do toho istého baru chodili ako my. Mhm. Inak po obede v práci bola strašná nuda. Tak sme to vyvážili tým, že sme si objednali krásne, luxusné kabelky. Potom prišiel šéf, zvolal poradu a začal sa pritom pomaly vyzliekať. A my sme ti z toho boli také nadržané, že nás jednu po druhej pretiahol v zasedačke na stole. A celé sme to ukončili veľkými lesbickými orgiami. To si mala riadne ťažký deň, Mici.